Elektrické pole. Vzájomné pôsobenie elektrických nábojov sa uskutočňuje prostredníctvom elektrického poľa. Elektrické pole je v okolí každého elektricky nabitého telesa a každej elektricky nabitej častice. Elektrické pole majú aj protón a elektrón. Elektrické pole, rovnako ako gravitačné pole, je jednou zo základných foriem hmoty. Elektrický náboj a jeho vlastnosti. Poprvé, elektricky nabité teleso vždy pôsobí silou na iné teleso, napríklad na pravítko a papieriky. Po druhé, elektrický náboj môžeme prenášať dotykom z jedného telesa na druhé. Po tretie, elektrický náboj je premiestniteľný aj v jednom telese. Po štvrté, existujú dva druhy nábojov, kladný a záporný. Po piaté, telesa s rovnakým nábojom sa odpudzujú. Telesa s opačným nábojom sa priťahujú. Zákon zachovania elektrického náboja. V elektricky izolovanej sústave telies je celkový elektrický náboj stály. Elektrický náboj nemožno utvoriť ani zničiť.